Ahojte a vítajte pri novom videu. Dneska si zajazdíme znova u nás doma, ale nie tam vzadu, ale tu doma, hneď pri dome. Takže poďme na to. Tak dneska nebudem jazdiť na našom endurovom bicykli, ale na tomto, ktorý má teraz môj brat. Ja ho považujem za taký svoj dirt. 24 kolesa, takže je pre mňa taký menší, taký dirtík. Takže pojazdíme trochu tu, natočíme si a budem sa snažiť aj komentovať, takže poďme do videa. Tak dáme si hneď najľahšiu trať, aby sme sa trochu rozohriali. Wallride, skok. To som veľmi nedoskočil. Šiel som to dosť nakrivo. Dáme si to aj späť. A už si to len vyšlapeme. Tak dáme si ťažšiu trať, ktorá ide takéto sem dole. A toto to bude veľmi tesné na tom wallride. A zase skok. Naspäť to je úplne rovnaké, takže vám to nemusím ukazovať a ideme ďalej. Teraz si dáme úplne tú istú trať, len ten začiatok je trochu iný. Nepôjdeme hen taký skok, ale prejdeme tak keby 2 schody. Takže úplne rovnako a tu takto 2 schody, zákrutá. A tu skúsime whip, taký menší. Tak toto boli trate, ktoré tu jazdíme a presunieme sa do zadnej časti, kde toho teda moc nie je, ale dáme si tieto traily, takto. Presunieme sa takto a dozadu a odtiaľ zase späť a takto si to predĺžime. Takže poďme na to. Tak presunieme sa do tej zadnej časti dnešného videa. A bude to tu. Nie je tu toľko skokov, ale budeme jazdiť odtiaľ, úplne od začiatku, jak už som ukazoval. Tam a naspäť a tam. Takže poďme na to. Tak dáme si najľahší trail. Začiatok rovnaký ako k tomu najľahšiemu tu. A to si chvíľku vyšlápneme a budeme tam. Ja som si tu ešte spravil takto sériu dropov, kde si môžeme vybrať, aký drop si skočíme. Ja zdám samozrejme najväčší, takže poďme na to. Tak dáme si rovno najväčší, taký skôr boner. Teraz si pošlapeme takiaľto. Tuto kúsok na taký skok menší, kde je zákrutá a vracame sa do tej prednej časti, skok, poďme hore. Dáme si stredne ťažkú trať, teda ten prvý skok je stredne ťažký. Tuto transfer a ideme zase na ten rozjazd. Tak zase si dáme to isté. Tak tuto si dáme ale malý drop a prejdeme na túto stranu. Takto. A taďal to prejdeme a skúsime manuál. Až dole, dobre. A sme hore. Tak a posledná, najťažšia trať, ktorú si tu u nás na dvore dáme.
transferík a dáme si zase iný drop. Skúsime si dať tretí drop. Ten som asi vlastne ani nikdy neišiel, takže ten by som si tak dal. Je taký pohodový, stredný, tak poďme na to. Dobre, je to pohodička. A teraz prejdeme stredom. Skúsim takto. Šup. A sem dole. Step down. A sme hore. Ešte si tuto dám taký malinký dropik na cestu. Musím ísť pomalšie, aby som do mňa. Šup. Dobre, na pohodičku. Takže dáme si ešte asi tento prechod po tých schodoch. Schody si nádherne nedám, ale mohol by som si ich dať po tejto tu kočikárskej alebo aj bicyklovej drážke. Takže poďme na to. Keď už som tu hore, tak si dám takú trať. Takže poďme na to. To si dám schodíky a napojím sa na to, čo bolo slúbené. Dobre, schodíky mi vyšli. Už sa iba nadpojiť na túto drážku. Takže poďme na to. Pôjdem po tejto ľavej. A úplne na pohodu. Takže toto bolo video u nás doma. Čas taká 2 a vidíme sa zase pri ďalšom videu. Čaute.